tlieskať a dúfať, pretože prichádzajú hneď 2 kluby naraz a keďže bude nástup možno dlhší, tak mi dovolte teraz sem privítať Magic Flash Zborov nad Bystricou a Donald Greenho Ludanice. Ale čo sa mi to stále pletie? Takže opakujem ešte raz. Nemali ste sem chodiť neskoro, ale náraz na začiatku, to vám bolo treba povedať. Aerobik klub Holíč, áno. Aerobik klub Holíč a Ludanice pripravili spolu choreografiu, ktorá sa volá Prekvapenie. Takže babi na bednice. Autormi choreografie je Vladimír Kačer, Anna Škurko a Ingrid Papánková. Je to naozaj už veľká choreografia, ktorú nám predstavia dievčatá týchto dvoch súborov. Ja ešte hodím očko na porotu, či môžeme? Tak, nech sa páči, Prekvapenie. Johnny, la gente está muy loca. To bolo úplne úžasné, tak dúfam, že to poviem správne, že tento potlesk duplet a krík patril Aerobik klubu Holíč a Ludaniciam. Prekvapenie bolo naozaj vynikajúce. Dievčatá, ďakujeme a želáme vám ešte naozaj veľa úspechov a veľa energie do takýchto výborných ďalších choreografií. Bolo to perfektné. Za nimi sa